fenomenálne hlasy, ja som taká ráda, že sme ťa objavili, sa prebojovali do veľkého finále. Pre mňa si víťaz tejto súťaže už teraz. Peter Juhás, Eliška Urbanová, Jakub Moulis, Anna Mária Dalmejda. Ale vyhrať 75 000 eur môže len jeden. Ďakujem za tú cestu, ktorý sme tiehle z tých pár mesícov mohli ísť společne. Sledujte záverečný súboj. Zvíťazí dúfam ten nejlepší. A exkluzívne dueta s coachmi. Dúfam, že vám všetkým prinesieme skvelú show. Tešte sa. O víťaznom hlase rozhodujete iba vy. Mám také zmiešané pocity v sebe. Veľké finále. Dúfam, že to klapne. The Voice Československo. Naživo už túto sobotu o 20:25 na Markíze.